V dnešnom videu sa pozrieme na Sigmu 24 až 70 mm f2.8 DGDN pre L-mount. Ja osobne používam e-mountovú verziu tohto objektívu už asi 3 roky a stále ho považujem nielen za jeden z najlepších objektívov, ale aj za jeden z najlepších produktov, aké som kedy testoval. V tomto videu sa pozrieme na to, ako funguje L-mountová verzia tohto objektívu s Panasonicom S5 II. Pozrieme sa na optické vlastnosti, automatické ostrenie, stabilizáciu a ďalšie vlastnosti tejto kombinácie. 24 až 70 mm je štandardný všestranný rozsah. Hodí sa na všetko od krajiniek cez mesta a portréty až po produktovú fotografiu. Pri f2.8 je vhodný aj na fotografovanie v slabom svetle a separovanie subjektu. Ak nerátame Leicu, je to jeden z iba dvoch 24 až 70 mm f2.8 pre L-mount, takže je to jeden z najdôležitejších objektívov v systéme. Okrem toho stojí polovicu z ceny jedinej relevantnej alternatívy. Sigma 24 až 70 je 12,29 cm dlhý a váži 835 gramov. Na pomery svetlých štandardných zoomov je to relatívne kompaktný objektív. Kombinácia s S5 II je mierne ťažká na predok, ale vďaka dobrému gripu je ovládanie úplne v poriadku a nemalo by vám spôsobovať žiadny diskomfort. Kvalita vyhotovenia je vysoko nadštandardná. Vonkajšia konštrukcia je prevažne kovová, doplnená kvalitnými plastami. Oba prstence sú pogumované. Bez pochyby pôsobí prémiovo. Čo sa kvality vyhotovenia týka, je to možno najlepší zoom, aký som kedy testoval. Objektív je utesnený. Skoršie kopie mali celkom významný problém s prachom pod predným členom. Sigma na novších kopiách zlepšila utesnenie. V testovanom kuse síce je vidno nejaký prach, ale jeho množstvo nie je nejako dramatické. Závid na filtre má priemer 82 mm, čo je veľmi bežný rozmer, takže by ste nemali mať problém zohnať akýkoľvek typ filtra. K objektívu sa dodáva aj slnečná clona. Veľkosť clony je primeraná, na vonkajšej strane je pogumovaná a má aj tlačítko na odistenie, takže sa nemám na čo sťažovať. Ostriaci aj zoomovací prstenec je vynikajúci. Zoomovanie je veľmi plynulé s úplne rovnomerným odporom. Manuálne ostrenie je na Focus by Wire systém veľmi dobré a to aj napriek tomu, že nie je lineárne. Opakované preostrovania som zvládol bez problémov. Bohužiaľ, možnosť nastaviť odozvu prstenca v menu fotoaparátu nie je so Sigma objektívmi dostupná. K dispozícii je aj volič režimov zaostrovania, čo poteší aj napriek tomu, že ten sa nachádza aj na všetkých telách série Lumix S. Na objektíve je aj zámok zoomovacieho prstenca. Ten budete potrebovať najmä, ak nesiete fotoaparát objektívom dole, aj keď na tomto kuse sa nevysúva až tak ochotne ako na mojej e-mountovej verzii. Ako je to teda s optickými kvalitami? Sigmu 24 až 70 som zase raz testoval s 24 megapixelovým senzorom v S5 II, keďže to je momentálne najrelevantnejší L-mountový fotoaparát. Tento senzor má veľmi nízku hustotu pixelov, takže DGDN by s ním nemal mať problém. Na 24 mm je ostrosť v strede maximálna už na f2.8. S 24 megapixelovým senzorom sa na tejto scéne viac detailu zachytiť nedá, takže f5.6 a f8 vyzerajú ako f4 a teda dokonalé. Na f11 je vidno miernu difrakciu. Rohy sú takisto fantastické už na f2.8. Rozlíšenie je opäť maximálne s vynikajúcim kontrastom a minimálnym množstvom aberácie. Na f4 je možno nepatrne lepší kontrast, ale rozdiel je minimálny. Takto ostrý je až po f8, na f11 je vidno miernu difrakciu. Pri 35 mm je to veľmi podobné. Ostrosť v strede je perfektná už od f2.8. Takto perfektná je až po f11. Difrakciu vidno až na f16. Ostrosť v rohoch je opäť maximálna. Oproti tomuto sa už nedá nejako zlepšiť, takže ostrosť je perfektná od f2.8 až po f8. Nič sa nemení ani pri 70 mm. Znova vidíme maximálnu ostrosť v strede na f2.8, 4, 5.6 a 8. Aj tu začína difrakcia na f11, ktorá sa potom naplno prejavuje pri f16. V rohoch stále dostanete maximálne rozlíšenie od f2.8 po f11.
S 24 megapixelovým senzorom je to v podstate dokonalý výsledok. Takéto rozlíšenie pre tento objektív nepredstavuje žiadnu výzvu. Využiť môžete akúkoľvek clonu od f2.8 po f11 a vždy dostanete maximálnu kvalitu obrazu. Pre predstavu toto dokáže tento objektív v kombinácii so 61 megapixelovým senzorom. Aj na takéto rozlíšenie stačí naprieč spektrom ohnízk a clon. Ak ho chcete používať na S1R so 47 megapixelovým senzorom, určite zvládne aj takéto rozlíšenie. Podľa očakávania kombinácia 24 až 70 DGDN a S5 II produkuje veľmi pekné obrázky mimo testovacej scény. Panasonic S5 II nepoužíva low-pass filter, vďaka čomu táto kombinácia zachytáva viac detailu ako napríklad kombinácia so Sony A7 III. Taktiež sa mi páči, ako spolupracuje mikrokontrast Sigmy a farby Panasonicu. Objektív vykazuje nejaké množstvo skreslenia a vinetácie, ale nie je to nič kritické. Fotoaparát alebo Lightroom to vedia kompenzovať natiahnutím a zosvetlením rohov. To síce spôsobuje trocha šumu v rohoch, ale ostrosť je tak dobrá, že to nemá signifikantný vplyv na výslednú kvalitu obrazu. Sigma 24 až 70 má veľmi hladké bokeh. Stále jedno z najlepších, aké som kedy videl na štandardnom zoome. Mimoriadne dobre sú zvládnuté prechody medzi ostrými a rozostrenými časťami záberu. Celkovo je bokeh na Sigme 24 až 70 nadštandardné a je to veľmi silná stránka tohto objektívu. Minimálna ostriaca vzdialenosť je 38 cm, čo znamená maximálne zväčšenie 0,22 krát na dlhom konci. Na štandardný zoom je to veľmi dobrá hodnota. Kvalita obrazu aj na minimálnej ostriacej vzdialenosti je tiež vynikajúca bez ghostingu. Asi najzaujímavejšia vec týkajúca sa L-mount verzie je momentálne ostrenie v kombinácii s S5 II. Ako možno viete, v režime fotografovania nie je ostrenie S5 II práve najrýchlejšie v kombinácii s objektívmi Panasonic. Ak použijete autofocus continuous, ostrenie so Sigmou je podobne rýchle, možno malý kúsok rýchlejšie. V každom prípade je maximálne presné a úplne bez huntingu, a to aj v slabom svetle a v scénach s nízkym kontrastom. V režime autofocus single používa táto kombinácia len kontrastné DFD ostrenie. Táto metóda je prekvapivo o čosi rýchlejšia v dobrých svetelných podmienkach, ale s huntingom. V zlých podmienkach, ako napríklad tu, je bohužiaľ ostrenie nepoužiteľné, takže radšej zostaňte pri kontinuálnom ostrení. Vo videu funguje ostrenie rovnako dobre ako s objektívmi Panasonic a teda v podstate dokonalo. Je maximálne presné a úplne bez huntingu. Rýchlosť a odozva sa dajú nastaviť v menu fotoaparátu. Ostriací motor je úplne tichý. Celkovo som s ostrením vo videu v kombinácii s S5 II maximálne spokojný. Podobne ako väčšina 24 až 70 mm f2.8 ani DGDN nie je stabilizovaný. S5 II má vynikajúcu stabilizáciu senzora s deklarovanou účinnosťou 5 EV, čo nie je príliš vypovedajúca hodnota. Viac ako to postačuje na statické zábery aj na 70 mm a štandardné pohyby s aparátom. Váha 835 g taktiež prispieva k stabilite obrazu. Stabilizácia S5 II tiež funguje veľmi zaujímavo pri chôdzi približne do 35 mm. 24 až 70 DGDN je parfokálny objektív, čo znamená, že počas zoomovania subjekt ostáva zaostrený. Pravdepodobne je to dosiahnuté digitálne, ale to je v podstate jedno. Množstvo ostriaceho dýchania je minimálne, vďaka čomu objektív počas preostrovania nezoomuje a objektívy zostávajú rovnako veľké. Celkovo je tento objektív veľmi vhodný na video vďaka vynikajúcemu automatickému ostreniu, tichému ostriacemu motoru, parfokalite a minimálnemu množstvu ostriaceho dýchania. Na záver môžem len znova povedať, že Sigma 24 až 70 mm f2.8 DGDN je vynikajúci prémiový štandardný zoom, čo platí aj pre L-mount verziu. Jeho optická kvalita je fantastická. 24 megapixelov nie je pre tento objektív žiadnou výzvou, takže maximálnu kvalitu obrazu dostanete v strede už od f2.8 naprieč ohniskami. Ostrosť v rohoch je tiež vynikajúca. Kvalita vyhotovenia prekonáva väčšinu štandardných zoomov od výrobcov prvých strán.
Ostrenie vo videu je perfektné a pri fotografovaní je tak dobré, ako to fotoaparát dovolí. Problémy s prachom sú minimalizované. Jediný drobný nedostatok je nutnosť používať zámok ostriaceho prstenca. Okrem toho sa nemám na čo sťažovať a už vôbec nie, keď vezmem do úvahy vynikajúcu cenu tohto objektívu. L-mount verzia potvrdzuje, že Sigma 24 až 70 mm f2.8 DGDN je nielen jeden z najlepších objektívov, ale aj najlepších produktov, aké som kedy testoval. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.